Dobrý deň, dnes vás predvediem, ako si sami môžete vyrobiť venček z prútia. Budeme potrebovať takéto prútie, stačí si zajsť niekam do lesa alebo k rybníkom na prechádzku a určite také nájdete. A takýto aranžerský drôtik. Takže ja si zoberiem asi takéto množstvo konárikov. Množstvo a záleží na vás, ako hrubý a veľký chcete ten venček. Ja som si zvolila takú zlatú strednú cestu, takže takto si tie konáriky obtočíme do kolečka opatrne, aby sa nám nepolámali. Môžeme takto do toho zapracovať. Takže keď už takto približný venček máme pripravený, zoberieme si drôtik, ktorým si to prichytíme. Takto vlastne. Môžeme aj kúsok nechať trčať, aby sa to dalo na konci spojiť. Teraz si to pekne dookola prejdeme s tým drôtikom, aby sme to zafixovali. Pracujeme. Takýto venček môžete mať pripravený doma na čokoľvek, či už k Veľkej noci si to môžete dozdobiť, alebo len tak, taký neutrálny venček celoročný, prípadne nejaký jesenný, to už záleží len na vás. Takto si to prejdeme. Poriadne to stiahneme. Takže už sa blížime k tomu začiatku. Tu sme si nechali kúsok. Takže takto to spojíme, aby nám to držalo pokope. Strihneme. Tak následne si tieto odstávajúce konáriky pozapravujeme. Pekne dokola, aby nám to nevyčnievalo. Prevlečieme. Takéto, čo nám vyčnievajú, môžeme takto odstrihnúť. Tak. A venček nám je hotový. Potom si takto pripravený venček môžete takto nazdobiť. Napríklad takto. Alebo takto. Fantázii sa medzi nekladú, to už je len na vás.